Chcem za riaditeľom pretekov, aby sme doriešili organizačné veci, čo sa týka vašich rozjazd, keďže asfalt je taký, aký je vlhký a to pre motocykle absolútne nevyhovuje. Takže na trati máme opäť a zás dvakrát nemecké vozidlo. Audi versus Audi. Ešte raz poprosím motorkárov, ktorí dosiahli celkom slušné časy, alebo že by sa mohli dostať do superfinále, aby to dostavili sem k hlavnému stánku, čo sa týka časomiery, aby sa dojednali podrobnosti ohľadom dnešných výsledkov.